dám ti sem túto malú mačičku, iba takú jednu malú dekoráciu, takú malú. Musí tam byť to plejko. Tak dajže zase dolu tú dosku, vieš? Ja viem, že to zvládneš. Hore a dolu. Ukáž ako. Takto. Hore, dolu. Ty si môj veľký opravár. Nemotaj sa tu! Láska, ty tak krásne upratuješ. Ty taká zlatá, keď upratuješ. Láska, aha, sám som zložil deku. No, dneska som ťa pozval na kávu, zdvihol som dosku, teraz som poskladal deku, však oceň aspoň niečo. Tak cením na tebe, neviem, keď spíš, asi ticho. Myslíte si, že s novým partnerom by to bolo znovu ako kedysi? Nebuďte naivní. Keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. Namiesto nového kanárika si radšej vyhľadajte nový nábytok alebo dekoráciu do domácnosti na favi.sk. Na favi.sk. Toto už si prehnal.